serdecznie na konferencji prasowej po meczu Aksa Mówił Święcim z Komar Krakowia. Bardzo proszę o podsumowanie spotkania trenerów. Najpierw pan Radosław. Idealny przykład meczu, gdy 55 minut je mecz pod kontrolą, gdy przeciwnik w zasadzie nie ma tam nic do powiedzenia, a po naszych grubych karach, jak ten mecz potrafi se zlomit. Jedna strzela na branka, styczowany krążek bramka, a mecz se przewraca do góry nogami. Uważam, że te fauly, które były niepotrzebne, przede wszystkim to wyrzucenie tego krążku, a atak od tyłu były w ogóle niepotrzebne, a to zdecydowało o tym, że można powiedzieć, że my zgubili 2 punkty dzisiaj. Nie zdobyliśmy 1, ale zgubili 2. V hokeji hierarchii, to už niekoľkokrát tvrdím. Dneska Krakov hrá veľmi ustráchane. Majú oni svoju myšlienku, ale jednoducho trošku v niečom by tam chýbala tá ich ľahkosť. A pomýlili sa veľmi, po našich chybách dostali do vedenia. Dostali sme naozaj hlúpe góly a celý zápas sme iba doťahovali a trápili sme sa s tým. Osobne si myslím, že to vôľou a samozrejme aj tým, že sa nám šťastie otočilo čelom, tam sme ten zápas dokázali otočiť, ako sme aj vyhrali. Nezdá sa mi, že by sme boli bývali sa dostali pod výrazný tlak Krakova a myslím, že sme im dobre ako je sekundovali, nakoľko majú tam skúsených hráčov, ktorí s tým pukom vedia narábať a preto aj tie góly, ktoré dali, tak boli po situáciách takých, že nás donútili ku chybe. Keď sme zápas zlomili, to bola nesmierna vôľa a ako som povedal, bolo aj šťastie. Trošku ma zaráža situácia, v tomto osviečime, že kibicovia si zbytočne riešia svoje komplexy na hráčoch, my si odvádzame svoju robotu, ako najlepšie vieme. A šéfom na striedačke som ja. A si vyprosím od niektorých kibicov, aby tam zbytočne kecali a rozprávali veci, také, ktoré nemajú a svojím prejavom prišli semka podbuzovať toto mužstvo a nie sa nejak chci riešiť svoje vnútorné komplexy. Poďalšie, som rozhorčený nad tým, že čo vidím vlastne tu, že hráč si zoberie prilbu na hlavu a pôjde si ide. To akože som tu stretol niekoľko takých výrazných vecí, ktoré akože v medzinárodných predách sa trošku píska inakšie. Chytí hráč puk do ruky a váli mi dostávame 2 minúty, super, ich nedostáva a osobne si myslím, že treba si trošku niektoré veci prečítať a aby trošku akože dívať sa na hokej, ako ten hokej smeruje, pretože aj takéto maličkosti smerujú k tomu, že či sa ten hokej v Polsku pohne dopredu alebo sa nepohne. Dziękuję bardzo, proszę o pytania. Najlepszy zawodnik Krakowi? Radiszewski. A w Unii najlepszy zawodnik? Ťažko povedať, lebo boli tam fázy, ktoré jednoducho nikto nevynikal a išli sme ako tým, čiže vlastne z tohto pohľadu víťazný gól dal Barinka, tak sa jadam. A właśnie jeszcze a propos Barinki, bramka na 4-4. To co Połącarz strzelał z niebieskiej. A bol tež, to je na tom je rozhodca. To je rozhodca, tam Połącarz z modrej čiary nedal, že to išlo vedľa brány a tečovalo sa to, ale to je otázka rozhodcu. Keď zase nahlásil Połączacza, tak to je už problém. Zmiana Fichta na Witka w karnych, to była decyzja już wcześniej obmyślana, czy to była... Nie, to je momentálny stav, bo Vítek vychytal niekoľko dobrých zákrokov v malejšom zápase, ale videl som, že dostal prvý gól pomerne lacný. Ten hráč vyšiel tak, nerozhodil ho, ako lacný gól dostal. Čiže tam mi chýbalo z jeho strany väčšia bráne aktivita a prečítanie toho hráča, čo bude vlastne robiť. A išiel som do rizika, človek musí riskovať. Ak chce vyhrať, musí riskovať.